Takže máme tu druhého študenta, Lukáša. Lukáš. Z akej školy? Z strednej priemyselnej školy informatiky v Kysuckom Novom meste. Kysucké Nové mesto. Áno. Takže koľkýkrát hráte túto hru? Druhýkrát. Druhýkrát? Asi, tretí možno. Áno. Neviem povedať presne. A čo teda vám podľa tá hra, podľa vás dáva tá hra? Tiež je fajn si nesporiť peniaze a nemať ich stále na ruke, ale odložiť si ich, zainvestovať a zúročiť do budúcna. A nebáť sa hypotéky napríklad, to je tiež dobrá vec do budúcna. Takže fajn. Jo. Dobre, čo by ste možno odkazali mladým ľuďom? Mladým ľuďom? Tak vo vašom veku? A venovať sa financiám trošku, dosť sa to hodí do budúcna, poznať tieto veci. Dosť sa to hodí. Dobre, ďakujeme pekne.